A má. Podľa mňa aj má, len musím držať v kuse full plyn. Čo točíš aj YouTube videá? Na YouTube, jo. Snažím sa. Už asi rok. Čaute ľudia, moje meno je Lukáš. Sme niekde Pičina doma šli a jazdíme. Jazdíme bomby. No a toto je asi najlepší Košičan, ktorý robí na zadné, treky Suron. Takže takto. Takže tak. Konečne jazdím dačím lepším, jak je... No, vieš, čo chcem povedať. Ale dobre. Čo sa stalo? A počul som si dačo puklo, kámo. Holy power wheelie. Si te? Holy power wheelie. To nie je moja mama. Nie. Tu máš mamu? Hej. Do piči. Ale mami? Aj Lukáš tu má mamu? Jano. Aj Lukáš tu má mamu? Aj Lukáš, ne? Ale on má na smetáži na lesbu, ne? Ja chápem. Ty vole. Musím sa opraviť ten Brexit. Zase? Toto nie je najlepší pocit. Ja, bo tento som mal zle urobený, vieš. Mňa každopádne Peťo už asi nepríde. Neviem, počkáme a uvidíme. Je to ten tvoj kamarát? No hovorím, to je Peťo. Neviem, či príde. Si sa zakúkal na kde. Počkáme chvíľu a keď nepojede, tak čo už. Šetrím baterkou, vypnem video potom, aby som ti mohol dať. Čo? Alebo nemá 9 hodín footage, tu mám tak 5 ako. Nemôžem práve. Nemôžeš jazdiť? Prečo? Lebo mám ako, ja nemôžem voliť žilička ani nič. Ty? Dobre, učiť sa. Á.